21. maj 2022. Sme na oslave 2x50 rokov našich priateľov v Benickom dome a priznám sa, že tu som nebol na tejto teraske a ani to nebolo plánované. Takže Banská Bystrica, Benického dom, stará známa budova, jedna z tých najvzácnejších, ktorá je v Banskej Bystrici a tu sme sa na Banskú Bystricu oslavenci, sú Peťo a Viki. No, oslavy sa odkladali o Benického domu až tak veľa neviem. V tejto chvíli by som asi skôr fabuloval, nevedel som, že budem mať takúto príležitosť. Pozrieme sa ešte, ako to tie malby, fresky tu nejaké sú tu fakt skvelé. No, takto som došiel, takže ešte raz nádherný pohľad na Benického dom, z tých najkrajších v Banskej Bystrici. Históriu by som asi poplietol, alebo tie architektonické prvky by som asi nespresnil veľmi dobre, takže takto to tu vyzerá. Ešte raz sa pozriem na námestie. Opisovať miesta nejdem, takže neuveriteľný a nečakaný výhľad do zaujímavého miesta Benického domu na námestí Banskej Bystrici. Naozaj neplánované, asi to ja, Dolná ulica. No, popisovať by som to vedel, ale fakt ako dominantne je teraz tento priestor. Takže namiesto kopcov som dneska na oslave a ešte sa pozrieme na tie obrovské fresky hore, čo to tu máme. Takže výhľad Benického domu 21. maj 2021.